Európa vstupuje do obdobia rastúcej neistoty. Podľa informácií denníka Politico sa medzi obrannými predstaviteľmi a politikmi šíria obavy, že ruský prezident Vladimír Putin môže v najbližších rokoch otestovať odhodlanie Západu. Dôvodom má byť kombinácia viacerých faktorov. Oslabené transatlantické vzťahy, návrat Donalda Trumpa do Bieleho domu a fakt, že Európska únia ešte nestihla výrazne posilniť svoju obranu. Fínsky europoslanec Mika Aaltola varuje, že situácia sa môže vyvinúť rýchlejšie, než si mnohí myslia. Niečo sa môže stať veľmi skoro. Existuje ruské okno príležitosti, uviedol. Podľa neho problém spočíva aj v postupnom oslabovaní americkej prítomnosti v Európe, zatiaľ čo Európska únia ešte nie je pripravená plne prevziať bezpečnostnú zodpovednosť. Veľká vojenská invázia do krajiny NATO sa síce javí ako menej pravdepodobná, keďže Rusko je viazané vojnou na Ukrajine, no riziko môže mať inú podobu. Odborníci upozorňujú na scenár šedej zóny, menších, nejasných alebo obmedzených incidentov, ktoré by mohli vyvolať chaos a neistotu v aliancii. Takéto kroky by mohli spochybniť aktiváciu NATO a jeho kľúčového článku 5, podľa ktorého útok na jedného člena znamená útok na všetkých. Dronový útok nevyžaduje vojakov, nevyžaduje prekročenie hranice, upozornil Aaltola. Cieľom by podľa analytikov mohlo byť zastrašenie, oslabenie podpory Ukrajine a rozdelenie spojencov. Podobne situáciu hodnotí aj Ville Niinistö, ktorý varuje pred nepredvídateľnosťou Moskvy. Rusko nie je všemocné, ale zúfalstvo je tiež nebezpečné, uviedol. Napätie zvyšuje aj politika Spojených štátov. Prezident Donald Trump oznámil výrazné znižovanie počtu amerických vojakov v Európe, najmä v Nemecku. Budeme výrazne znižovať a znižujeme oveľa viac než 5 000, povedal novinárom. Nemecký minister obrany Boris Pistorius upozorňuje, že Európa musí prevziať väčší diel zodpovednosti za vlastnú bezpečnosť. Prítomnosť amerických vojakov v Európe a najmä v Nemecku je v našom záujme aj v záujme USA, zdôraznil. Nie všetci však vidia hrozbu rovnako. Estónsky prezident Alar Karis upozorňuje, že Rusko je stále výrazne zamestnané vojnou na Ukrajine. Zároveň však varuje pred podcenením situácie. Nikdy neviete a nikto nečakal vojnu na Ukrajine. Sme v strehu, sme pripravení, máme oči otvorené, povedal.